Nahlas. Áno. 4. 7. 4, 8, 4, 12, 2. A povedzte mi teda, ako dlho ste mali problémy s ušami, alebo to ste nepočuli vôbec, ako to bolo? Ale počula som, ale keď mi stiahli televízor, alebo to, tak som nepočula doma. Teda. A ako dlho to je? No už zo 4 roky. A teraz sa čo stalo? A teraz som počula, keď mi... Všetko, aj keď bol si ďaleko potichu? Áno, raz som sa pomýlila. Ale 12 som povedala, a on povedal 2. A to bolo na obidve uši, alebo iba na jedno? Na obe. Na obidve. Takže to zlepšenie je o koľko asi percent? To budem vedieť doma, keď ten televízor zastavia. Ale už teraz viete povedať, že je to lepšie. Teraz viem povedať, áno.